ťažko nevidím, lebo mám do očí zasvietený reflektor, ako keby som bol na vypočúvaní EŠTV, aj keď nebol som nikdy, aj keď bol som jediný nekomunista ambulant, ktorý som prišiel do Lučenca v roku 87. Nevidím tváre vás, ale je to úplne jedno. Lebo keď som rozmýšľal, čo vám poviem, tak som počúval piesne Karla Kryla. A neviem, ktorí z vás tie piesne poznajú. A Veličenstvo Kat bola tá, ktorá teda mi rezonovala v mojich ušiach a hovorila mi, že na rohu ulice vrah o morálce káže. A myslím si, že to je doba, ktorú my dneska žijeme. A keď som sa pýtal, prečo ja, zemský červ, človek mak, by som vám mal niečo povedať, som si povedal, že asi preto. Ja na takomto, teda improvizovanom pódiu vo svojom živote stojím tretíkrát. Prvýkrát to bolo v roku 1968. Mal som síce len 12 rokov a ja som o tom dokonca nevedel, že som bol niekým, kto protestoval proti okupácii Československa Ruskom, lebo to bolo Rusko, ktoré okupovalo Slovensko a zadusilo nám armádu. Zadusilo nám zmenu, ktorá v roku 1968 mala prísť. A sedel som si, tak pil som si večer svoj večerný čaj a zvonil mi telefón a ozvala sa: dobrý večer, vy ste pán Karol Mičko? Áno, ja som. A vy nie ste ten, ktorý v roku 1968 v Mariánskych Lázniach prevracal kanvy, búchal po stĺpoch a kričal: Československo si nedáme, a protestoval proti okupácii Československa? To bolo, mal som 12 rokov. A už vtedy som bol možno revolucionár. Potom v roku 1989 som stál tu na tomto námestí s teplotou 40 stupňov tesne po operácii. Ukončil som si penku, lebo nevedel som, čo bude, a zobral som si dovolenku a v roku 89 som stál tu na tomto námestí. Preto, že som vedel, že to, čo žijeme, nie je dobré a chcel som zmenu. A dneska som tu zas. Lebo napriek tomu, že pred 30 rokmi sme tú zmenu zažili, dneska nám chce našu demokraciu a naše Slovensko niekto ukradnúť. A tu sú dve veci. Jedna vec je rušenie špeciálnej prokuratúry, príprava nového trestného zákona, ktorá omilostí ľudí, ktorí sú trestne obvinení, a vlastne umožní v tomto štáte rozmach bezbrehnej korupcie a trestnej činnosti. Je predsa nepriateľné, aby učiteľ telocviku rozprával o trestnom zákone. Včera v televízii sa rozprával učiteľ telocviku s advokátom. Je nepriateľné, aby niekto povedal, že vláda sa rozhodla, že bude to takto. O tom musia rozhodnúť odborníci a v konečnom dôsledku my, ľudia, ktorí tu stojíme. To je jedna vec, prečo som tu a prečo sa k vám prihováram. A druhá vec, prečo som tu, je tá, že niekto nás ťahá do područia Ruska. Prepáčte, niekomu sa to možno nebude páčiť. Ale ja nechcem žiť v štáte, ktorý velebí ideológiu, alebo ktorý sa riadi ideológiu bolševického štátu. Musím vám... Nechceme Rusko. Ja vám to vysvetlím. Ja nie som ani propagátor Ameriky. Ja som za to, aby sme žili tak, ako doteraz. Aby sme boli k sebe tolerantní. Aby každý mohol povedať svoj názor. Aby každý povedal to, čo si myslí. Ale nechal aj toho druhého. Môj otec bojoval v druhej svetovej vojne. Lietal ako pilot na rusko-nemeckom fronte. Môj svokor bol účastník Slovenského národného povstania. Bol člen Červenej armády. A áno, ja sa skláňam pred hrdinami, ktorí oslobodili Československo spod jarma fašizmu. Bol to aj môj otec, bol to aj môj svokor. Ale boli to ľudia, nebola to ideológia. A bohužiaľ táto ideológia zabila 40 miliónov ľudí.
dobre počujete, Stalin, Lenin a jeho ideológia zabila 40 miliónov ľudí vlastných. Teba. A tam, do tejto temnej diery nás ťahá Fico. Bohužiaľ. Takže ja sa skláňam pred tými, v hlbokom obdive pred tými, na ktorých pleciach prišla sloboda, ale to boli obyčajní ľudia, ako ty, ako ja. Ale ideológia, do ktorej nás ťahá, je zvrátená. My chceme žiť v pokoji a v slobode. Asi som už veľa hovoril, ale chcem povedať nakoniec ešte jednu vec. Stále sa tu operuje. Vyhrali sme voľby, kedy to ešte povedal už mŕtvý poslanec, vyhrali sme voľby, zvykajte si, ale jednoducho víťaz volieb nemôže vládnuť krutou rukou, ako vládne Ficova kamarila. Jednoducho toto je náš štát. My sme občania tohoto štátu, my odtiaľto nikde nepôjdeme. Ja už v 70-ke nepôjdem nikde, ale ani moje deti nikde nepôjdu, lebo my sme tu doma a my chceme žiť v normálnom demokratickom štáte. Čiže páni, ktorí ste na Hradnom vrchu, možno si z nás robíte srandu, možno vám naše protesty sú na smiech, ale uvedomte si jednu vec. My to tak nenecháme. Slovensko je naše, my budeme tolerantní, ale keď bude treba, vieme aj zdvihnúť pest. Ďakujem vám za pozornosť.